Takže čaute, tu je Kaktus a ja vás vítam pri dnešnom videu. Je to prvé video na mojom kanáli, je to takéto uvítacie video, taký uvítací vlog. Ešte ma síce nevidíte, ale to sa o pár dní zmení, keď natočíme prvý vlog, alebo nejaký ten challenge. No, a čo by som vám tak chcel povedať? Som začínajúci youtuber, takže sa mi hodí každý like a každý odber a pustíme sa k tomu, čo budem natáčať. Takže, budem natáčať vlogy, skeče, challenge, tagy, aj let's play, hlavne let's play. Let's playe, tie budú na hry Euro Truck Simulator, Outlast, to bude tie séria, GTA San Andreas, čo tam máme, Call of Duty, onlineové hry, Happy Wheels, všetko podľa chutí, píšte do komentárov, čo chcete, ja vám to natočím, kľudne, pohode. No a budeme tu mať random vlogy, čo bude úplne super. Budeme tu mať ale aj také vážnejšie vlogy, napríklad také o niečom vážnom, alebo zasa také lepšie prepracované vlogy. No a to bude tak všetko. Ešte budú let's play na NHL-ku, to bude brutálne. Sice je to len 0,9, ale pohode. No, takže dneska si ešte natočím let's play. No a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Určite nezabudnite dať like, odber, pekný koment a uvidíme sa na budúce. Čaute.